Moje meno je Alexandra Rexová a srdečne vás vítam pri sledovaní špeciálneho dielu podcastu Na slovíčko s Alexandrou. Tento diel je špeciálny najmä z toho dôvodu, že je tu dnes aj moja mamina Lenka, pretože chceme sa spolu venovať téme, ktorú považujeme za veľmi dôležitú a to je 17. november 1989 a teda Nežná revolúcia. Rozhodla som sa ju na moderátorskú stoličku prizvať najmä z toho dôvodu, že nie je súčasťou len môjho lyžiarskeho sveta, ale aj tohto podcastu Na slovíčko s Alexandrou. A dovolím si povedať, že je naozaj neoddeliteľnou súčasťou týchto oboch mojich profesných aktivít. Ahoj mami, vítaj. Ďakujem Saška, veľmi pekne, je mi veľkou cťou, že môžem byť s tebou prvýkrát v tvojom podcaste a som veľmi rada, že si vybrala práve dátum 17. november, pretože je to naozaj kľúčový milník našich dejín a to nie len z hľadiska dnešnej revolúcie, ale aj rok 1939, kedy v podstate československí študenti vyjadrili istým spôsobom tiež protest proti nemeckej okupácii v Československu. Mnohí prišli kvôli tomu o život, mnohí skončili v koncentračných táboroch, boli zatvorené vysoké školy a preto je Deň študentstva veľmi významným dňom a my sme si v tejto súvislosti pozvali aj veľmi významného hostia, riaditeľa pre komunikáciu a vzťahov s verejnosťou v rámci občianskeho združenia Postbellum, pána Juraja Rizmana. Vítajte. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja sa vždy snažím na úvod celého podcastu dať ako keby hosťovi hneď priestor a takú malú myšlienkovú aktivitu. A my sme vás časti predstavili po tej vašej profesnej stránke, ale keby ste o Jurajovi Rizmanovi mali povedať niečo vy, ako keby z tej perspektívy, z tej tretej osoby, tak čo by ste o ňom povedali? Možno také nejaké základné charakteristiky, že čo ho tak najviac vystihlo. Pracuje od roku 1993 v rámci občianskej spoločnosti. Robil pre viaceré iniciatívy, ktoré na Slovensku úspešne napríklad presadzovali nejaké environmentálne zmeny. Podarilo sa nám presadiť viacero zmien napríklad v oblasti environmentálnych záťaží, ťažby. Vždycky to boli zmeny, ktoré prispievali občanom a životnému prostrediu. A neskôr pracoval na veľkých kampaniach, ktoré sa týkali napríklad Mečiarových amnestií, slobodného prístupu k informáciám. Istý čas pracoval pre štát, bol poradca dvoch ústavných činiteľov a systematicky sa venuje histórii a dejinám s dôrazom na dejiny 20. storočia s tým, že pracuje pre občianske združenie Postbellum, čo je jedna z tých inštitúcií na Slovensku, ktoré sa snažia uchovať pamäť národa. Takže asi toľko. Mne sa páči, že vy ste to hneď tak uchopili, že ste rozprávali v tej tretej osobe. Áno, tak mal som to tak urobiť, tak som to tak vyskúšal. Inak je to také zvláštne hovoriť o sebe v tretej osobe, áno. Ja to vždy tak dávam, si myslím, že je to veľmi, veľmi ťažké. Že povedať o niekom je o mnoho jednoduchšie, ako povedať o samom sebe. Áno, akože dalo by sa to ešte uchopiť aj z toho hľadiska, že áno, som otec, mám syna a dalo by sa o rodine, ale asi kvôli tomu to dneska nesme. Ja ešte nadviažem na Postbellum. Mapujete, ako ste spomínali, hlavne príbehy 20. storočia. Utkvel vám nejaké v pamäti, ktorý by ste rád spomenul? Mapujeme príbehy 20. storočia s dôrazom na totality, na hrôzy 20. storočia, holokaust, boj proti fašizmu, Slovenské národné povstanie, odpor voči komunistickému režimu. Tých príbehov sú naozaj že stovky. V databáze memoryofnations.sk, ktorú prevádzkujeme, to je česko-slovensko-ukrajinsko-európska databáza, je asi 18 000 príbehov, ktoré sa nám podarilo zdokumentovať. To je veľmi ťažké možno vybrať jeden. Ja mám rád tie stretnutia s tými pamätníkmi, s tými ľuďmi, ktorí prežili nejaké kľúčové obdobia našich dejín a v tých kľúčových obdobiach sa dokázali napríklad hrdinsky zachovať. Alexander Bachnar už nie je medzi nami, bol to partizánsky, bol to Žid, ktorého poslali do tábora, podarilo sa im uniknúť z toho tábora, urobili partizánsku skupinu, zapojili sa do bojov SMP. Rozprávať sa s tým človekom bol pre mňa veľký zážitok. Ale potom sú to aj osoby, o ktorých sa možno na Slovensku, o pánovi Bachnerovi sa relatívne vedelo, on bol aktívny naozaj do svojich 100 rokov. Ale potom sú to príbehy, o ktorých sa možno málo vie, alebo tým, že tie osoby už dneska nežijú, tak tie príbehy trošku zapadli prachom. Miloslav Stržínek napríklad.
skautský vedúci, ktorý bol významný činovník skautingu prvorepublikový a bol tak verný tomu skautskému sľubu a tomu zákonu skautskému, že sa zapojil napríklad do odboja proti fašizmu, potom obnovoval skauting, potom sa zapojil do odboja voči komunizmu a potom obnovoval skauting v 60. rokoch a proste nikdy ho nezlomili aj napriek tomu, že sedel, že bol prenasledovaný. A jedna z tých osôb, o ktorých sa málo vie a malo by sa podľa mňa o nich vedieť viacej. Takže tých príbehov je naozaj veľa, mohli by sme ísť po možno konkrétnych obdobiach, ale napríklad za všetky tieto dva. Kedy ste sa možno tak o tú históriu začali zaujímať intenzívnejšie a čo vás priviedlo nakoniec až do Postbellum? Ono to je asi z rodiny. Akože mňa celkom ako dieťa vychovávali na starých gréckych bajách a povestiach a neskôr na palackého dejinách českého národa. Lebo ja som po mame Čech a po otcovi Slovák a už tam ma viedli k tomu, že tie dejiny sú dôležité a že formujú tú našu súčasnosť. Čiže toto bolo pre mňa vždycky taká akože téma, mňa to vždycky bavilo. A bavili ma nielen to, čo mnohí považujú za to nudné, že vedieť nejaký dátum, nejakú udalosť alebo nejakého toho kráľa alebo kráľovnu, ktorí vtedy boli. Mňa zaujímali tie súvislosti, takže postupne akože som sa do toho dostával hlbšie a hlbšie. Bolo to už dávno pred Postbellum. Ja sa trošku venujem tak naozaj na amatérskej úrovni, ale akože som fanúšik tej vojenskej histórie. Takže napríklad ešte dávno pred Postbellum som so svojím synom trávil dovolenky tak, že sme proste sadli do auta a obišli sme všetky vojenské múzeá a významné boiska, ktoré na Slovensku sú, lebo nás to zaujímalo. A postupne sa z toho vyvinulo to, že keď som prestal pracovať pre štát, ja som pracoval pre pani prezidentku, neskôr pre podpredsedu Národnej rady Juraja Šeligu, tak som rozmýšľal, čo ďalej. No a jedna z tých možností, ja som predtým spolupracoval trochu s Postbellum a jedna z tých možností bolo Postbellum, ktoré dokumentuje príbehy 20. storočia, robí veľa výchovných akcií, vzdelávacích akcií, tak toto bolo taká akože celkom aj prirodzená voľba, že som spojil to, čo je príjemné s tým, čo je užitočné. Takže taký naozaj, že keď sa ľudia bavia o tom, že kde pracujú, tak mňa naozaj baví to, čo robím a baví ma to aj kvôli tomu, že to je vlastne môj koníček, takže do nejakej miery sa mi podarilo nájsť si prácu v oblasti, ktorá je môjim koníčkom. To je podľa mňa vždy to také najdôležitejšie, že mať aj tú prácu, že vlastne keď sa vás niekto spýta, že čo je vašim koníčkom, že moja práca. A keď počúvam ten váš príbeh, že vlastne vy ste svojho syna zobrali a takto ste ho povodili po týchto miestach, tak mi to pripomína aj v podstate náš príbeh a mi to príde niekedy, že je to taká suplácia tej školy. Uh-huh. A tiež nás rodičia brávali, aj sme boli vo Osvienčime, aj sme boli v Lidiciach a že jednoducho tiež nás ako keby týmto smerom vychovávajú a vedú, aby sme jednoducho vedeli o týchto kľúčových a dôležitých veciach, v ktorých podľa mňa ani častokrát v tých učebnicách dejepisu nie je ani priestor. Že ja som sa učila, napríklad Milada Horáková tam bola len spomenutá. Mm. Takže že tam nebol proste presne taký ten príbeh a prečo? Prečo vlastne ona je hrdinka? A pritom tie príbehy sú podľa mňa častokrát zaujímavejšie ako to, že viem naspamäť nejaký dátum, ale nerozumiem, možno viem pomenovať tú udalosť, ale nerozumiem, prečo sa stalo. A veľakrát tie súvislosti sú naozaj kľúčové na to, že bez toho by sa ani tá samotná udalosť možno neudiala. A tá druhá vec je, že tú históriu práve preto napríklad v rámci Postbellum neberieme veľmi cez tie možno kľúčové dátumy, ale práve cez tie príbehy tých ľudí, ktorí to zažili. Lebo na tých ich príbehoch sa dá vysvetliť strašne veľa vecí, práve tých súvislostí, ale aj to často, že tie dejiny nie sú čierno-biele. Máme kopec príkladov ľudí, ktorí napríklad boli významní činovníci za prvej Československej republiky v rámci protifašistického odboja, ale potom prišiel komunizmus a napríklad oni sa podielali na niektorých veciach, ktoré z dnešného pohľadu bola pomoc tej totalitnej moci trebárs. Čiže aj v tých našich životoch, tých drobných malých životoch, proste sú svetlejšie a temnejšie stránky tých životov. A je strašne dôležité podľa mňa rozumieť tomu, že to sa dialo aj tým veľkým osobnostiam, aj tým ľuďom v minulosti a že to nejak k tomu životu proste patrí. A pochopiť tieto veci, akože nám ukazuje, že dobre, boli takíto ľudia, ale potom tu naozaj máme treba nespochybniteľné osobnosti, ktoré si naozaj zaslúžia tú úctu, lebo ich nikdy nezlomili. A tam napríklad dneska, keď sa bavíme v súčasnej politickej situácii, sú také tendencie, že niektorých napríklad normalizačných politikov
ako keby, že viacej oslavovať. Sú takí politici, ktorí tvrdia, že napríklad Gustáva Husáka by sme si mali viacej uctievať a mali by sme ho oslavovať. A presne na to sme zareagovali tak, že dobre, že on má aj nejaké zásluhy, napríklad na vzniku Československej federácie, na protifašistickom odboji. Ale tu treba pozrieť aj na tú ďalšiu stranu, že nástup komunizmu, odstránenie demokracie v rámci Československa. A tam bol naozaj na tej strane tej totalitnej moci, ktorá sa podielala na tom, že totalita v Československu naozaj mohla nastúpiť. Alebo jeho úloha za normalizácie, alebo jeho úloha pri potieraní cirkvi. Čiže snažíme sa na to pozerať komplexne a tú osobnosť nevnímať čierno-bielo, ale naozaj pozrieť sa na to, že čo boli tie plusy, čo boli tie minusy a takto aj vysvetľovať. Aby sme, keď už pristupujeme k niekomu z úctou, nepochybne to bol veľký významný slovenský politik, ale treba vidieť aj tie pozitíva a treba vidieť aj tie negatíva. A naozaj tú úctu si zaslúžia tí, ktorí nepodľahli a nepodielali sa na jednom alebo druhom tom zločinnom režime. Nevnímate možno, že v súvislosti s tým Gustávom Husákom, že my možno ako ľudia sa častokrát snažíme odvracať zrak ako keby od tých negatív? Možno, že zatvárať si oči pred tým faktom, že ak to naozaj bolo? Je to asi úplne ale normálne. Akože určite áno, máte pravdu, ale tá naša pamäť býva blahosklonná a tie horšie veci si máme tendenciu nepamätať alebo vytesňovať ich. Čiže do nejakej miery tomu rozumiem, ale to je zase úloha akože historikov alebo úloha aj takých organizácií, ktoré pracujú s tou históriou, aby tú pamäť držali. A tá pamäť je dôležitá nie preto, aby sme vytesnili všetko, čo je negatívne, ale práve naopak, aby sme vedeli, čo bolo negatívne, čo bolo pozitívne a vedeli to nejakým spôsobom sa na to pozrieť z odstupu už dneska a vedeli to obdobie zhodnotiť. Akože bez toho si naozaj môžeme vytvárať mýty a legendy, ale tam už asi nehovoríme o tom, že nejakú historickú pamäť a nejakú historickú pravdu. Tak a my sa vlastne z tej histórie máme v prvom rade poučiť, takže musíme brať tak, ako je. Presne. Neprikrášľovať si ju, ale možno sa ani zase nie príliš bičovať, lebo dneska vidíme aj tú opačnú tendenciu. A sú tu autori pomerne renomovaní a známi, ktorí hovoria, že sme národ z babelcov, nemali sme hrdinov a podobné veci. Ja s tým tiež nesúhlasím. Pretože práve aj v tej práci, ktorú robím, alebo ktorú robíme v rámci Postbellum, tak tie príbehy tých ľudí, ktorí nepodľahli ani jednej, ani druhej totalite, naozaj boli vystavení ťažkým skúškam, väzneniu, mučeniu, týraniu, perzekúcii, vyhodeniu z práce a tak ďalej, tak tých boli naozaj desiatky, možno stovky a tí si presne takéto hodnotenie nezaslúžia, lebo to boli tí hrdinovia, na ktorých sa aj dneska môžeme odvolávať. Ja sa vrátim k Nežnej revolúcii. Vy ste mali vtedy 13 rokov. Áno. Spomínate si na toto obdobie, alebo vnímali ste, že čo sa to vlastne na tých námestiach deje? Ja som mal teda asi podobných rodičov, akých mala Alexandra. Takže u nás sa doma počúval Kryl, mali sme samizdatové vydanie Čiernych baronov, čo som si čítal ešte pred 89. A keď došiel 89., tak v nejakom momente moja mama povedala, že tak teraz sa píšu dejiny a toto by ste si mali zapamätať. Takže nás ako malé deti, no 13-ročný som už nebol úplne malé dieťa, ale akože zobral nás so sebou na námestie, takže mal som možnosť si to zažiť. Takže áno, mám akože autentickú spomienku na to a v zásade ja som za to dneska vďačný, pretože som videl, ako to na tom námestí bolo, zažil som to, ako tí ľudia sa k sebe zrazu správali inak. Bolo to niečo nové. Zažil som prvé vystúpenie Karla Kryla na námestí v Bratislave, keď došiel z Viedne a hral. Čiže to bolo pre mňa akože naozaj také, že OK, tuto sa niečo deje a som pri tom. Či by som možno prešla tak trošku s pár otázkami na odľahčenie. Ste v jednom rozhovore spomínali, ste mali športdračiaku školu. Sedím, ja som bol na športovom gymnáziu, áno. Mne to tak pripomína a vidím tam paralelu s mojím bratom, ktorý by taktiež atletiku najradšej za štúdium vymenil. A ako ste to mali možno vy? Mali ste nejakú ambíciu stať sa profesionálnym športovcom? Kedysi veľmi dávno, áno. A ja som robil dráhovú cyklistiku, bol som na športovej škole, ale v nejakom momente tá športová škola je to tvrdé v tom, že sú to vlastne 4 roky, keď sa to láme a časť aj tých úspešných športovcov z toho detského a mládežníckeho športu sa musí preklopiť do toho v podstate už dospeláckého športu. A tam bol, a teraz to poviem tak hnusne, ale bol tam veľký odpad, ako keby. Veľa z nás to proste ako nevydržalo a už bolo jasné, treba v tom veku tých 14, 15, 16, 17 rokov, že na tú, a teraz si povedzme, či
Československu, alebo už neskôr teda Slovensku, alebo tú medzinárodnú špičku mať nebudeme. Takže prišli nejaké zranenia, prišli nejaké ďalšie veci. No a tam už bolo jasné, že tá cyklistika má živiť nebude a že pravdepodobne toto nebude cesta do budúcnosti, takže už vlastne druhú polovicu tej športovej školy už som bol vlastne športovec. Lebo tam sa to niekde zlomilo. Ale áno, akože keď som končil základku, tak som si predstavoval, že budem profesionálny športovec. My sme sa dočítali aj, že ste inklinovali k rôznym hudobným žánrom. Boli ste vtedy viac metalista alebo depešák? Lebo my sme depešačky dodnes. Ja som inklinoval k rôznym hudobným žánrom a to je taký ten vek, že vás niečo zaujme, tak akože 2 týždne ste tamto, mesiac hento, takže tam to prechádzalo s rôznymi štýlmi. Takže myslím, že som vyskúšal aj jedna, aj druhá, ale vyskúšal som ešte asi 15 ďalších vecí, takže to bolo divokejšie. Tá puberta bola pomerne divoká. Aké emócie sa vám v súvislosti, teda vy ste sa tej nežnej revolúcie na námestí zúčastnili osobne, aké emócie sa vám vybavujú? V podstate boli ste dieťa, že ako ste to vy vnímali a možno keď sa spätne na to pozriete, že čo to vás vyvolávalo? Ja som ešte zažil na základnej škole, že nás učili, že komunistická strana vedia a usmerňuje úsilie pracujúceho ľudu aj predvojom robotníckej triedy. Všetky tie poučky, všetky tie veci, taká tá rigidnosť, šedivosť, to, že je to nalinkované, kádrový profil, všetky tieto veci už na základnej škole sme si nejakým spôsobom prechádzali. A musíme mať všetci tú pionierskú uniformu a všetci sme v jednej organizácii a podobne. A potom došiel november 89 a mal som pocit, že to je farebnejšie, že tí ľudia zrazu k sebe boli lepší. Si pamätám, ako sa išlo vtedy z toho námestia. A jedna z tých vecí, ktoré akože záver toho protestu bolo, že vtedy už bolo jasné, že tá polícia sa nepridá na stranu tej komunistickej moci a nerozoženie tú demonštráciu. A že poďakujte policajtom. A tí ľudia proste išli a normálne, že tam stál nejaký pán proste a tam ľudia triasli rukou a ďakovali im, že akože bolo to taká jednota, bolo to zrazu akože tí ľudia boli k sebe milí, veľké očakávania samozrejme, možno aj nerealistické, ale veľké očakávania a taká nádej, že sa nadýchnú tí ľudia slobodnejšie, zrazu sa dalo cestovať, zrazu to bolo, proste išlo sa do Hainburgu, čo akože bolo, že neuveriteľné predtým, lebo naozaj za Petržalkou začínalo to pásmo vlastne tých osnatých drôtov a všelijakých strážnych veží a pohraničníkov. A zrazu to proste išlo. Taký veľký nádych a zrazu farebné. Proste to si tak pamätám z toho obdobia. Áno, treba si uvedomiť, že vlastne ale tou nežnou revolúciou sa ten boj o slobodu a demokraciu neskončil. Ako to vnímate vy, že s odstupom času trebárs, že či si ľudia dostatočne vtedy mohli trebárs uvedomovať, že tá demokracia nie je len o možnosti cestovania, študovania v zahraničí, ale že je to aj o nejakej osobnej zodpovednosti. Čo si myslím, že veľmi dôležité, že ako keby sme na to dnes zabúdali, že a nie je to len osobná zodpovednosť za seba, za svoju rodinu, ale aj za svoju komunitu, za svoje mesto, za svoju krajinu a vlastne aj za Európsku úniu. Ja si myslím, že sme vtedy vôbec nemali predstavu. Mali sme nádej, že to bude fungovať inak, že to bude lepšie, že to bude zaujímavejšie, že to bude krajšie, že to bude slobodnejšie. Ale fakt je ten, že sme vyrastali v komunizme, kde bolo pomerne jasne nalinkované, kto čo bude. V podstate nebol tam veľký priestor na nejakú osobnú realizáciu a zrazu bola možnosť robiť ako keby skoro až všetko a trochu naivne sme k tomu pristupovali, ale nie je to výčitka, lebo sme neboli naučení, že sa musíme rozhodovať denne, že o slobodu sa treba nejakým spôsobom starať. Že to nie je happy end, jak v americkom filme, že zrazu to tu máme a už to tu tak navždy bude. A boli ľudia, ktorí nás upozorňovali, že počkajte, ale toto treba pestovať. Tie inštitúcie treba vytvoriť, tie procesy treba vytvoriť a potom ich ako nejakým spôsobom naplňať. Že to nie je ako tak, že teraz ste si niečo vybojovali a už to tak navždy bude. Karel Kryl bol jeden z tých ľudí, ktorí už pomerne skoro v 90. hovorili o tom, že počkajte, ale s tým prichádza aj nejaká zodpovednosť. Akože s tým prichádza aj tá zodpovednosť byť aktívnym občanom a starať sa o veci, ktoré v nejakom momente možno nebudú fungovať. A samozrejme na toto sme pripravení vôbec neboli. Akože tie predstavy boli veľakrát naivné, ale boli naivné preto, lebo sme nemali inú skúsenosť. A museli sme tú skúsenosť postupne a niekedy aj veľmi ťažko ako keby získavať. A dodnes mnohí nie sú zžití s tým, že v demokracii naozaj to nie je len otázka raz za 4 roky zvoliť,
ale že tie procesy vyžadujú nejakú aktivitu od tých ľudí aj počas tých 4 rokov. A ak naozaj chceme mať nejakú spoločnosť, ktorá aj počúva tých občanov, keď chceme mať spoločnosť, kde sú reflektované názory tých ľudí, chceme mať nejakú participáciu, jak sa to volá, vo verejnosti na rozhodovaní, no tak to bez toho, aby sa tí ľudia nejakým spôsobom dali dokopy a aby sa nejak prejavili, aby sa vyjadrili, aby sa občiansky aktivovali, tak to sa proste nedá. To zostáva, prepáčte, niektorých ľudí možno je taká potom tá nostalgia. Určite. Bývalým režimom. Určite. Akože on bol jednoduchší v tom, že o mnoho vecí ste sa starať nemuseli, lebo ten režim to rozhodol za vás. Ale ja patrím k tým, ktorí hovoria, že no ale ja sa radšej budem rozhodovať sám a ja som rád, že sa môžem dneska zapojiť do procesov, ktoré napríklad rozhodujú o tom, ako sa bude vyvíjať tá komunita, v ktorej žijem, alebo ten štát, v ktorom žijem. A za toto som vďačný. Ale verím, že existuje časť ľudí, a vieme to aj zo sociologických prieskumov, existuje časť ľudí, ktorá by najradšej toto celé ako keby na niekoho delegovala, hlavne nech ma s tým neotravujú. No ale to potom dáva práve priestor takým tým populistickým autokratickým lídrom, lebo tam už je potom veľmi blízko k tomu, aby takýto systém tí ľudia začali trochu zneužívať. A teraz je len miera toho, že či trochu alebo veľa. A to je práve to nebezpečné. Aj dnes prežívame v podstate také náročnejšie časy, ale netreba zabúdať, že ani zďaleka také ako vlastne pred rokom 89. Prečo možno vy považujete za dôležité, aby sa pripomínali také tie kľúčové odkazy tej našej histórie, ako je napríklad 17. november? Napríklad preto, že ako ste spovedali, tak niektorí ľudia dneska prirovnávajú udalosti, ktoré sa dneska dejú, k 50. rokom, povedzme. A áno, žijeme ťažkú dobu, ale prirovnávať niečo k 50. rokom znamená, že to prirovnáme k obdobiu najtvrdšieho stalinizmu, keď bolo kvôli politickým veciam odsúdené tisíce ľudí do väzenia na dlhoročné tresty a asi 260 ľudí bolo popravených vo vykonštruovaných politických procesoch a naozaj skončili na popravisku. A práve preto je dôležité pripomínať tú históriu, aby tí, ktorí nám dneska tvrdia, že toto je ako 50. roky, tak aby sme vedeli tým ľuďom vysvetliť, že počkať. Toto má ďaleko ešte aj od tej normalizácie, ktorá už teda tých ľudí takýmto spôsobom nevraždila a nezatvárala, ale 50. roky naozaj to bol najhorší stalinský teror, aký tu bol. A to bola doba, keď ste v zásade bezvýznamné veci, ktoré by sme dneska neriešili, dostali vlastizradu a 10 alebo 15 rokov, povedzme. A práve preto je dôležité pripomínať tie veci, aby sa mladšia generácia alebo vôbec ľudia dokázali zorientovať v tom, že aha, tak ale keď mi toto dneska niekto tvrdí, tak to sa nezakladá na pravde. To nie je naozaj to. Snaží sa ma nejakým spôsobom manipulovať, snaží sa ma nejakým spôsobom možno zneužiť, nastrašiť, presvedčiť o svojej pravde, ale nepravdivými argumentmi. Takže kvôli tomuto je to dôležité poznať. Aby sme napríklad akože vedeli rozlíšiť, čo je pravda a čo nie je pravda v našej histórii, aby sme si nevytvárali mýty alebo spomienkový optimizmus, o ktorom sme hovorili. Práve preto, lebo to obdobie proste bolo problematické a vieme dneska veľmi jasne povedať vďaka práci mnohých historikov, v čom bolo problematické. Že to bolo potlačanie slobody nejakej demokratickej politickej súťaže. Že to bolo potlačanie slobody médií, že to bolo potlačanie napríklad občianskej spoločnosti. A takže dneska, keď niekto povie, že toto je normalizácia, tak ja poviem, no dneska možno testujeme hranice demokracie, ale teda nie sme ani v stalinizme a nie sme ani v normalizácii zatiaľ, lebo tam sme sa ešte nedostali. Ale práve preto, že vieme, čím sme si už museli prejsť v tej minulosti, tak my dneska vlastne upozorňujeme na to, aby sme tieto veci neopakovali. A často korigujeme práve vyhlásenia politikov alebo ľudí, ktorí sú aktívni v rámci nejakej spoločenskej diskusie, pretože mnohí dneska majú tendenciu tie veci zjednodušovať, tie veci nafúkovať a tie veci zneužívať vo svoj prospech. Takže tam je dôležité možno aj preto pripomínať to, čo sa stalo v 89. alebo čo sa stalo predtým, aby sme sa z tých vecí dokázali poučiť a aby sme možno tie chyby tej minulosti neopakovali a aby sme nemali znova napríklad nejakú totalitnú moc, ktorá by nás za iný názor dokázala dostať do väzenia alebo inak perzekvovať.
No v podstate, keď si vezmeme, že ak by sme boli, alebo teda momentálne žili v časoch, ako pred revolúciou, tak aj dnešný podcast by mal asi veľký problém. Nenatáčali by sme. Asi by sme tento podcast nenatáčali. V 93. sme sa rozišli s Čechmi. My veľmi radi chodíme do Čiech, veľmi často, práve za tou históriou, ktorú oni majú úžasnú. A mám pocit, že oni si tú svoju identitu veľmi tak pestujú, nielen teda to kráľovstvo české, ale veľmi veľa čerpajú z tej prvej republiky, čo nám je veľmi sympatické. A chcela by som sa spýtať, že na čom by sme mali my ako Slovensko stavať tú svoju identitu, prípadne od akých osobností čerpať inšpiráciu do budúcna pre tú lepšiu demokraciu. My máme trošku taký macoštejší vzťah v našej histórii a zase to trošku súvisí s tým vytváraním tých mýtov. A jeden z tých mýtov je, že sme 1000 rokov žili pod maďarským jarmom a boli sme akože porobeným národom, ktorý musel na tú vrchnosť akože pracovať a nemohol sa prejaviť. No ona je to pravda možno niekde od konca 18. začiatku 19. storočia, keď naozaj tie národné hnutia začali byť, a oveľa dôležitejšie začalo byť toto národné. A tie národy sa identifikovali, tvorili, tie politické národy vznikali a tak ďalej a tak ďalej. Ale dovtedy napríklad bolo o mnoho dôležitejšie treba konfesné rozdelenie. To znamená, kto akého vierovyznania bol, alebo kto akej skupine patril. A toto začalo byť naozaj dôležité hlavne v 19. storočí. A prečo hovorím, že mácovsky pristupujeme k Uhorsku, lebo uhorské dejiny sú aj našimi dejinami. Nájdeme tam šlachtické rody, možno menej, ale nájdeme ich tam, zemianské rody, významných predstaviteľov vedy, kultúry, vojenstva. A tým, že máme tendenciu tých 1000 rokov ako keby odpáliť tým, že povieme, že tak to bola akože poroba, a tuto ako keby nič nebolo, tak prichádzame o strašne veľa z tej staršej histórie. A podľa mňa to je trochu chyba, lebo je tam na čo nadväzovať. Matej Bel napríklad. Ale aj mnohí ďalší. Generál Hadík. Jeden z významných vojenských veliteľov za Márie Terézie, človek, ktorý obsadil Berlín so svojimi husármi a po ktorým dneska, keď povieme, že sa niečo podarilo, tak je to husársky kúsok. A bol to človek, ktorý bol z Turce. Proste toto sú veci, o ktorých by sme mali viacej vedieť a mali by sme možno oveľa viacej vnímať aj tie uhorské dejiny ako naše dejiny. Tá druhá vec je, že áno, máme tendenciu pristupovať k prvej Československej republike a k Československu vo všeobecnosti ako k nejakému cudziemu projektu. Takisto. A pritom tam boli veľké osobnosti, na ktoré by sme mohli nadväzovať. A nehovorím len o Milanovi Rastislavovi Štefánikovi, hovorím o ďalších ľuďoch, či sa to týkalo napríklad protifašistického, protikomunistického odboja, ale aj demokratickej politiky. Jan Papánek ako diplomat napríklad. A mnohí ďalší. Čiže my tie osobnosti máme, ale častokrát sa buď o nich nevieme, alebo ešte stále pretrváva takéto, že napríklad počas komunizmu sa o mnohých tých ľuďoch nehovorilo. A tým pádom oni sa nedostali do toho širšieho povedomia a dneska máme ako keby trošku pocit, že nemáme na čo nadviazať. Ale nie je to úplne tak. A práve preto je dôležitá práca napríklad Slovenskej akadémie historického ústavu, Ústavu pamäti národa, alebo napríklad organizácia ako je Postbellum, že sa snažíme aj tie príbehy, ktoré napríklad tých 40 rokov za toho komunizmu sa o nich veľmi nehovorilo, lebo politicky, ideologicky nevyhovovali komunistom, tak ich pripomínať práve preto, aby sme vedeli, že máme na čo nadviazať. A tu je veľmi dôležité, že Slovenská republika, ktorá vznikla v 93., tá moderná slovenská štátnosť, tak tam bola istý čas taká debata vlastne aj historikov, politikov o tom, že na čo budeme nadväzovať. A z čoho čerpá tá republika, tú tradíciu. A bola tu časť napríklad ľudáckej emigrácie, ktorá hovorila, no môžeme nadväzať na slovenský štát, vojnový slovenský štát. Našťastie táto línia, z môjho pohľadu táto línia ako keby sa nepresadila. Takže dneska Slovenská republika nadväzuje na demokratické tradície prvej Československej republiky, na tradície napríklad československých legií, Milana Rastislava Štefánika, dôležité na tradície protifašistického odboja a SMP. A už len keď vyjdeme z tohto a keď to aj obmedzíme, že to nebudeme naozaj do tých staršej histórie, k tej histórii toho Uhorska, tak už aj z tohto môžeme strašne veľa čerpať. Dneska je to možno znova trošku spochybňované a tuto by som bol opatrný, je dosť dôležité, že tí otcovia zakladatelia, ktorí ako keby založili tú Slovenskú republiku v 93., tak nakoniec mali toľko odvahy, že povedali, že nadväzujeme na tie demokratické tradície. Dneska je dosť dôležitá úloha
toto nadväzovanie udržať a práve rozvíjať tú znalosť o tom, že prečo to je dôležité. Prečo je dôležité sa nehlásime k fašistickému štátu. Prečo je dôležité sa nehlásime ku komunizmu. Prečo máme zákon, ktorý hovorí o komunistických zločinoch a o nemorálnosti a protiprávnosti komunistického režimu. Prečo niektoré tieto veci máme v našej legislatíve, prečo by to dôležité aj pre tieto dni. Lebo tu máme na čo nadviazať. A možno je trošku chyba v tom vzdelávacom systéme v tom, že to tie deti neučíme. Že my naozaj máme aj osobnosti, aj udalosti, aj myšlienky, na ktoré sa nadväzuje a malo by sa nadväzovať aj v budúcnosti. Ak to naozaj odpojíme, ak to budú len dátumy a mená, alebo dátumy a udalosti a nebudeme hovoriť o tom, že tí ľudia bojovali za nejaké hodnoty, tak samozrejme tam dochádza k nejakému otrhnutiu a potom veľmi často aj spochybneniu toho, že prečo to tak vlastne je a prečo to nie je nejak inak. Takže toto sa snažíme nejakým spôsobom pripomínať, že to nie je o tom, že len, že Štefánik niečo urobil, alebo Masaryk niečo urobil. To nie je len o tom, že taký alebo onaký partizán, alebo taký a onaký generál niečo spravili, ale že tí ľudia to robili kvôli nejakým hodnotám. Kvôli slobode, demokracii, kvôli nejakej úcte k ľudským právam, kvôli nejakej úcte k nejakému systému, ktorý poskytuje väčšine tých občanov rovnaké práva, alebo všetkým tým občanom rovnaké práva, ale zároveň aj rovnaké povinnosti. A že to má význam aj pre dnešné dni. Ako ja osobne tiež asi, keby naozaj mám na strednej škole profesorku, ktorá išla do hĺbky s tými vecami, najmä teda čo sa týka tém a tých historických udalostí tej modernej histórie, tak a rodičia ma teda nevedú týmto smerom, tak som si istá, že toľko, koľko tej histórii viem, asi neviem a asi ma to ani tak nezaujíma. Lebo vždy som mala taký pocit, že ten dejepis, a nahrali ste mi vlastne aj na moju otázku, že jednoducho sa k týmto kľúčovým veciam nevieme dostať, alebo nejakým spôsobom sa tam učitelia proste nedostanú, lebo osnovy, lebo je to oklieštené aj časovo. My sme na základnej škole, prišiel síce COVID, ale my sme sa dostali po prvú svetovú vojnu a tam to skončilo 9. ročníkom. Že možno, aj keď sa spýtame nejakých študentov, tak väčšinou máme asi aj takú odpoveď, že respektíve ja sa s tým častokrát stretávam aj od mojich kamarátov, že na čo to mám vedieť, veď už to bolo v minulosti. A ako keby neuvedomujú si to, že to, čo sa raz stalo, sa môže stať a my sa jednoducho musíme vzdelávať z toho titulu, aby sa to neopakovalo, aby sme nerobili rovnaké chyby a aby k takým neskutočne ako keby obrovským aj zverstvám jednoducho nedochádzalo. Že možno kde vy vidíte ako keby aj taký ten nezáujem tých študentov voči tomu dejepisu? Tam je určite viacero dôvodov. Ja si myslím, že si sa dotkli dôležité veci, že tú našu dnešnú prítomnosť najviac ovplyvňuje možno nie to, čo sa dialo za prvotno pospolnej spoločnosti, nie to, čo sa dialo v nejakom antickom období alebo v období nejakého stredoveku, ale primárne to, čo sa dialo na konci 19. a v celom 20. storočí. A toto je presne učivo a látka, ktorá sa preberá na konci základnej školy a na konci strednej školy. Na konci základnej školy je tomu vyčlenený nejaký čas, ale povedzme si veľmi otvorene, je to čas, keď tie decká už sa pripravujú na príjmačky a na všelijaké tie testovania a neviem čo všetko. Takže sa to buď vynecháva, alebo sa to ide z rýchliku. A keď sa dostanú na strednú školu, zase sa začína ako keby od začiatku, tak povediac od Adama, od tej prvotno pospolnej spoločnosti. Takže sa nám často stáva, že keď prídeme na školy, tak tí žiaci vedia oveľa viacej o staroveku a stredoveku ako o 19. a 20. storočí. A konci 20. storočia už skoro takmer vôbec. Lebo znova, keď ich to chytí na tých stredných školách, tak už je to obdobie, keď sa blížia maturity, alebo už maturujú, alebo už sa hlásia na tie vysoké školy, robia príjmačky a už sa úplne fokusujú niekam inam, ide to bokom. Čiže tuto je jedna časť, ktorú vidím ako problematickú, že sa veľmi sústreďujeme na znalosti a ja hovorím, treba vedieť aj o tom, čo sa dialo v staroveku, aj v stredoveku, aj v začiatkom novoveku. Ale to, čo nás najviac formuje, to je 20. storočie, koniec 19. začiatok 20. storočia. To je vysvetlenie, prečo máme hranice tam, kde máme hranice, prečo naše národnostné zloženie, prečo ekonomická štruktúra tejto krajiny a tak ďalej je taká, ako je. A to vytváralo predpoklady preto, ako dneska funguje naše, a teraz si poďme povedať čo, regionálny rozvoj, kultúrny rozvoj, ekonomický rozvoj, finančný rozvoj a tak ďalej. A
To je dôležité vedieť. Lebo ak sa budeme baviť o tom, že kam smeruje republika, no tak tu sú tie nejaké predpoklady, ktoré vznikali práve v tej dobe. Rozvoj ekonomiky, rozvoj priemyslu, to, kde ten priemysel je uložený, prečo je tak uložený. Veď to je presne tá súčasť tej histórie. A to ovplyvňuje to, ako sa ten priemysel, tá ekonomika, tie sociálne veci, to zdravotníctvo vyvie ďalej. A ak nerozumieme tým súvislostiam, tak ako môžeme robiť rozhodnutia, ktoré v budúcnosti budú správne a povedú k nejakému lepšiemu životu, ak máme pocit, že to je utrhnutých len nejakých 20-30 rokov nášho života, ktorý žijeme teraz. Tu sú nejaké predpoklady, ktoré sa ťahajú naozaj že 10 ročia a niektoré storočia. Tu sú niektoré regióny, ktoré už len preto, kde sú umiestnené a ako sú umiestnené hranice, tak majú väčšie alebo menšie perspektívy rozvoja. A rozumieť tomu, prečo to tak je, dáva dobrý predpoklad na to, že keď tomu rozumiem a vnímam to v nejakom širšom meradle a v nejakej širšej perspektíve aj časovej, tak možno viem sa lepšie zamysleť nad tým, ako napríklad niektoré veci podporiť, niektoré veci rozvinúť, niektoré veci umiestniť do iných regiónov a urobiť tie kvalifikované rozhodnutia lepšie na základe toho, že rozumiem tomu, čo sa dialo v minulosti a prečo sa to tak dialo a čo môže byť dôležité pre tú budúcnosť. Čiže bez toho, aby sme poznali tú históriu, tak môžeme robiť aj samozrejme čas kvalifikovaných rozhodnutí, ale nie tak komplexných. A to sa týka politiky, to sa týka ekonomiky a mnohých ďalších oblastí. Mne práve teraz napadá, že možno čo by sa aj dalo, a podľa mňa je to taká, ja si dovolím povedať, že naozaj jednoduchá vec, ako keby zinteraktívniť ten dejepis tým študentom tým, že by ich brali presne na tie miesta, ktoré si pamätajú. Ja si pamätám, že sme riešili pri bratovi, že deti mali aj požiadavku ísť do Osvienčimu, ale pani učiteľka im povedala, že to jednoducho nie je vhodné. A ja som sa vtedy doma nahnevala a moja prvá reakcia bola, že a pre tie malé bábätka, čo tam boli, to vtedy vhodné bolo. Je to smutné, ale akože učitelia a učiteľky dejepisu, všetka česť, a naozaj robíme s desiatkami super ľudí, ktorí učia tieto predmety, či už na základných alebo na stredných školách. Ale treba povedať, že to nie sú ľudia, ktorí sú imúnni napríklad voči dezinformáciám, voči nejakým hoaxom. A vyskytnú sa aj takí, ktorí toto považujú za stratu času, hoax, majú svoj názor a tlačia ho do toho vzdelávania. Toto je problém na Slovensku, to si nehovoríme. A je to problém aj medzi učiteľmi a učiteľkami dejepisu. My bereme strašne veľa vecí ako daných, ako nemenných. Ale pozrime sa z hľadiska histórie napríklad na južnú hranicu Slovenskej republiky. Južná hranica Slovenskej republiky bola v plus minus, keď to veľmi zjednoduším, stanovená niekedy cca v rokoch 1918, 19, 20, možno 21. To je z hľadiska histórie strašne krátko. Ak nerozumieme tým vzťahom a berieme to, že toto tak bolo vždy a vždycky to tak bude, tak to môže byť nebezpečné z hľadiska nejakej bezpečnosti tej krajiny. To môže byť v budúcnosti spochybnené. Dneska vidíme, že sa spochybňujú hranice medzi jednotlivými krajinami a práve preto by sme mali rozumieť, aká bola tá logika, prečo sa to vytváralo takto, čo to sledovalo a tak ďalej. Aby sme rozumeli tomu, keď niekto príde a začne hovoriť, že no, tak ale teraz by sme mali, ja neviem, spochybniť Trianonskú dohodu, alebo by sme mali spochybniť výsledky druhej svetovej vojny a rozdelenie hraníc v Európe, tak si zarábame na veľký problém, pretože vždycky, keď sa spochybnili hranice v rámci Európy, tak došlo ku vojnovým konfliktom a neuveriteľným tragédiám. Práve preto je dôležité poznať aj to, čo sa dialo v minulosti, pretože to môže ešte dneska ovplyvňovať tie udalosti, ktoré máme pocit, že žijeme v relatívne bezpečnej krajine. Áno, ale to je anomália historická, že tak dlho žijeme v mierovej krajine. Teda sa vždycky prehnali nejaké vojny, proste toto dlhé obdobie mieru je v zásade anomáliou historickou a chceme si ho udržať, ale práve preto musíme rozumieť aj tomu, ako sme sa k nemu dopracovali a za akú cenu sme sa k nemu dopracovali. Lebo to, že sme sa dopracovali k tomuto usporiadaniu po druhej svetovej vojne, stalo naozaj milióny obetí. A ak tomu nerozumieme, no tak si zarábame na ďalší problém.
Ja som práve nedávno v tejto súvislosti čítala článok, kde písali práve o tej, ako ste spomínali tú južnú hranicu, že veľa českých vojakov vlastne oslobodzovalo Slovensko od maďarskej armády a máme tu strašne veľa pomníkov, ktoré sú v podstate veľmi zanedbané, sú v zlom stave a naša krajina sa úplne o ne nestará a teraz sa to trošku začína, si myslím, že o tom rozprávať a je to veľmi dôležité, lebo to bola celkom veľmi mimoriadna udalosť našich dejín a my sme sa o tom vôbec neučili. Aj pre mňa to bola nová správa. Je to jedna z tých vecí. Tak sa dostali moji českí predkovia na Slovensko. My máme tú tendenciu si napríklad myslieť, že Československo vzniklo 28.10.1918. Československo neexistovalo predtým, zrazu ho bolo vyhlásené a že vznikla tá republika, tak ako ju poznáme, proste ten podlhovastý tvar s Českom, Slovenskom, Slieskom, čiastočne teda ešte s Podkarpatskou Rusou. A to nie je pravda. 28.10. vzniklo niečo na území bývalého Českého kráľovstva a bolo to prijaté predovšetkým na územiach, ktoré obývalo české obyvateľstvo. Nemecké Sudety, Južná Morava, tam bol veľký odpor. Československo sa muselo presadiť mocou, tam boli desiatky mŕtvych. O Slovensko, ktoré bolo vtedy okupované maďarskou armádou, respektíve bolo integrálnou súčasťou Uhorského kráľovstva, síce rozpadajúceho sa štátu, ale bolo, tak sa tvrdo bojovalo. Keď sa podarilo vytlačiť tie maďarské jednotky a československé vojsko obsadilo Slovensko v 18. roku, začiatkom 19. tak za pár mesiacov došla Maďarská republika rád, bol tam bolševický prevrat v Maďarsku. Maďarskí bolševici zaútočili na Slovensko, dotiahli to u Bardejova až k poľskej hranici a Československo malo veľa roboty s tým, aby tie vojska vytlačilo. Boli tu tvrdé boje okolo Zvolena, Banskej Štiavnice, myslím, že o Nové Zámky sa bojovalo opakovane a tak ďalej. Tuto pri tých bojoch padlo vyše 1000 ľudí. 1000 ľudí v roku 19 padlo len kvôli tomu, aby my sme mohli žiť v tej krajine, ktorú máme pocit, že 28. bola vyhlásená a zrazu na tej mape proste vznikol ten útvar, tak ako ho poznáme dneska. A to naozaj nie je pravda. Je veľká škoda, že sa o tom málo hovorí. Je veľká škoda, že si nepripomíname pamiatku týchto ľudí. Veľmi často to boli práve českí dobrovoľníci alebo ľudia, ktorí sa vracali z légií z prvej svetovej vojny a vznikajúce československé vojsko, ktoré sa podielali na oslobodení Slovenska. A je fakt, že ja si tak matne teraz spomínam na 3 pamätníky akože tejto udalosti, ktoré niektoré sú ešte aj v hrozivom stave. Takže akože áno, v tomuto sa správame macovsky a sú to udalosti, o ktorých by sme sa mali oveľa viacej učiť. Keď sa tuto pôjdeme spýtať pred budovu, že kto bol Šnejdárek, generál Šnejdárek, tak ja si myslím, že väčšina ľudí nebude tušiť a pritom je to človek, ktorý viedol tie bojové operácie napríklad na oslobodenie Zvolena, Banskej Štiavnice, ktorý zreorganizoval to vojsko, ktoré dovtedy ustupovalo tým maďarským bolševikom a dokázali z toho územia vytlačiť. Čiže bol nakoniec zemským veliteľom Slovenska v nejakom období prvej Československej republiky. Ale myslím, že ho napríklad nikto nepozná. A to je presne akože jedna z tých osôb, o ktorých si myslím, že keby to bolo v USA napríklad, tak sú o ňom natočené akčné filmy a pozná ho v zásade každý. Chaviva Rejková, židovská žena, viedla skautský oddiel, pred vojnou sa jej, vlastne pred tým fašistami sa jej podarilo utiecť do Palestíny. A ženy vtedy, ak pomáhali vlastne vo vojsku, tak pomáhali predovšetkým napríklad ako ošetrovateľky, spojárky, zapisovateľky v takých administratívnych pozíciách alebo zdravotníckych pozíciách. A ona emigrovala, v zásade bola, ako keby dalo by sa veľmi zjednodušene povedať, závodov, ale ona sa rozhodla, že no ale tuto mám mnoho ľudí, o ktorých sa musím postarať, či už to boli členovia židovskej menšiny alebo aj mnohí ďalší. Bola to jedna z prvých žien, ktorá prešla britským výcvikom špeciálnych jednotiek. Aj napriek tomu, že bola židovka a že vedela, že návrat na Slovenskom ju môže ohroziť na živote, tak bola členkou jednoho z výsadkov, ktorí boli vysadené na povstaleckom území, zapojila sa do bojov Slovenského národného povstania. Ako žena veľmi výnimočná, aj to, že prešla tým špeciálnym výcvikom vojenským, aj tým, že sa nechala vysadiť na tom území, aj že sa zapojila priamo zo zbraňou v ruke do Slovenského národného povstania. A bola chytená nacistami, tvrdo mučená, bola zavraždená v Kremničke. Znova, je to ženský príbeh, ženskej hrdinky, o ktorom sa na Slovensku pomerne málo vie.
A znova som presvedčený o tom, že keby to bola občianka Británie, alebo keby to bola občianka USA, tak oni sú natočené proste filmy a seriály. Ja sa ešte vrátim k tej nežnej revolúcii. Počúvam množstvo dokumentov, sledujem čo z historikov a niekedy zaznie taký názor, že to v podstate ani úplne revolúcia nebola. Pán Petr Pithart sa vyjadril v jednom rozhovore, že nebola to revolúcia, ale dojednané předaním moci. Teraz môžem spomenúť napríklad pani Kamilu Moučkovú, ktorá vlastne priamo ako vysielala zo štúdia Českej televízie, že vpadli vojska Varšavskej zmluvy do Československa a mierili na ňu vojaci. Tak vyčítala zase pánovi prezidentovi Havlovi, že mal tú komunistickú stranu zakázať. On jej vtedy povedal, že by to nebolo demokratické, pretože totalitné režimy nemožno poraziť totalitnými metódami. Čo si myslíte vy o tomto? Či by sa tie dejiny vyvíjali inak, keby to urobil? Pretože aj keď si dnes uvedomíme, strašne veľa ľudí alebo niektorí ľudia vstupujú do politiky, idú do strán, ktoré sa tvária ako demokratické, ale pritom mali tiež v minulosti... Majú to len v názve. Áno, alebo boli nejako previazaní na ľudí z minulého režimu. Ja som si zvykol, a je to súvisí aj s tou prácou v Postbellum, že nešpekulujeme, čo by bolo keby. Nie nadarmo sa tej revolúcii hovorí, že bola nežná. A tam je asi povedané zhruba všetko. Treba si uvedomiť, že sme žili do 89., ale potom ešte asi rok alebo dva neskôr v krajine, ktorá bola okupovaná sovietskou armádou. Tu boli základne, tu bolo rozmiestnené sovietské vojsko. Keď už nič iné, tak vôbec búriť sa proti tomu režimu, ktorý bol istený desiatkami tisíc sovietských vojakov, plne vyzbrojených technikov, bolo treba nejakú odvahu. Bolo prejavom odvahy. Všemocná komunistická strana, tvrdé bezpečnostné aparáty, ktoré strážili ten režim. Takže ja úplne nesúhlasím s tým, že vystúpenie voči tomu režimu, ktorý bol takýmto spôsobom ešte krytý tou prítomnosťou tej okupačnej armády od roku 68, takže by to nebola revolúcia. A nebola to revolúcia, ktorá by bola násilná. A môžeme sa baviť, že bola to revolúcia, kde nedošlo k nejakému plnému vyvodeniu zodpovednosti tých predstaviteľov toho predchádzajúceho režimu. Ale to, že tí ľudia museli mať odvahu, oni vedeli, že keby to takto nedopadlo, tak mohli byť zatvorení, mohli byť perzekovaní, prepustení z roboty, mohli byť popoťahované ich deti, ich rodinní príslušníci. Boli aj v rámci komunistickej strany predstavitelia, ktorí hovorili, že sa má zasiahnuť a majú byť nasadené ľudové milície a má sa povolať armáda voči demonštrantom. Čiže to, že to nakoniec dopadlo nežne, je zase nejaká historická súhra okolností, ale dopadlo to nežne a vtedy sme boli príkladom pre celý svet, že sa tu nestrelilo napríklad, ako sa strelilo v Rumunsku. Čiže z tohto pohľadu bola to revolúcia, ktorá, áno, došlo k rokovaniam a došlo k odovzdaniu moci. Ale to nič neznižuje na zásluhách ľudí, ktorí sa 20, 30, 40 rokov snažili ten komunizmus poraziť a ktorí nakoniec našli tú odvahu a na tie ulice vyšli a to hnutie občianske začali nejakým spôsobom organizovať a dotiahli to do toho, že naozaj padla moc komunistickej strany. Čiže toto ja by som akože nerelativizoval. A aj z iných krajín poznáme množstvo revolúcií, ktoré nie každá revolúcia znamená, že tečú po uliciach potoky krvi. A čo je veľmi tiež dobré, pretože to je inšpirácia, že nie vždycky treba použiť násilie na to, aby človek zvrhol nejakú totalitnú moc. Niekedy je to nevyhnutné, ale existujú aj príklady, keď sa to dá urobiť nenásilným spôsobom, civilizovanejším spôsobom. Tá druhá otázka samozrejme legitímna je, ako sa potom vysporiadať s predstaviteľmi tých režimov. A s týmto máme trochu problém. Hlavne akože s vysporiadaním sa s predstaviteľmi napríklad toho komunistického režimu. Tam tá spravodlivosť nebola dotiahnutá tak, ako by si mnohí predstavovali. Nás veľmi, ako sme aj spomínali, zaujíma to obdobie prvej Československej republiky a s týmto obdobím sa samozrejme spája aj veľa významných mien a osobností. Mohla by som ich tu menovať nespočetne veľa, alebo príklady Štefánik, Vávro Šrovár, samozrejme Tomáš Garrigue Masaryk, Karel Čapek a naozaj mnoho osobností. Títo ľudia, okrem toho teda, že boli vzdelaní, mali aj taký ten morálny charakter.
A to, čo bolo najdôležitejšie, čo považujeme za najdôležitejšie, bolo to, že mali víziu. Myslíte si, že aj dnes nájdeme medzi nami ľudí, ktorí nás takto významne presahujú? Nepochybne, keď sa budú historici pozerať na toto obdobie za povedzme tých 100 rokov, koľko nás delí plus minus od tej prvej Československej republiky, tak nájdu ľudí, ktorí budú takto významní alebo podobne významní. Lebo veľmi ťažko je robiť tie historické paralely. Bola to revolučná doba, koniec prvej svetovej vojny, vytvorenie nového štátu na nejakých základoch, na nejakých ideáloch a tak ďalej. Ale nepochybujem o tom, že dneska máme hodnotových politikov, že máme ľudí, ktorí nám môžu ísť morálnym spôsobom života, konania, príkladom. Možno žijeme trošku v inej dobe v tom, že tých ľudí nestávame až tak na piedestál a do popredia a oveľa viacej sú v popredí tí, ktorí sú hlučnejší, hlasnejší, populistickejší a teraz akokoľvek si to inak pomenujeme. Ale o tom, že tu máme kvalitných ľudí, morálnych ľudí, čestných ľudí, o tom ja nepochybujem. Aj v politike, aj v biznise, aj v športe, aj v kultúre. Myslím, že nájdeme vhodné príklady a vedeli by sme vymenovať dneska desiatku iných, ktorí už, áno, samozrejme, nie je to Masaryk a Štefánik, ale môžu byť dneska pre napríklad mladú generáciu ako keby vzorom. A teraz neviem, či mám menovať, ale možno ani. Jeden publicista pred pár týždňami dal taký komentár o tom, že nemáme v politike, že máme predovšetkým z babelcov, že nemáme také tie morálne vzory. Ja si myslím, že to tak nie je. Môžeme mať výhrady k pôsobeniu prvého prezidenta Michala Kováča napríklad. Michal Kováč ale sa dostal do ideového sporu s predsedom vlády Vladimírom Mečiarom, uniesli mu syna a ten človek sa nezlomil. Ten človek naopak bol omnoho aktívnejší a aktívnejšie bránil demokraciu a právny štát a nakoniec bol úspešný, pretože Vladimír Mečiar padol. A podľa mňa to je dobrý príklad. Minimálne v tom pôsobení, v tom prezidentskom úrade, keď sa dokázal vzoprieť tej moci toho autokratického premiéra, ktorý počítal s tým, že to bude nejaká bábka, ktorá bude plniť jeho príkazy. A ten človek sa dokázal samostatne rozhodnúť, že OK, ale pre tú republiku je dôležité niečo iné. A aj napriek tomu, že mu uniesli syna, aj napriek tomu, že bol vystavený diskreditačným kampaniam, tak proste vytrval a to svoje funkčné obdobie dotiahol do toho konca. Ja si myslím, že to je ukážka aj odvahy, aj toho správneho morálneho prístupu. Napríklad. Keď nechcem ísť k ďalším, ale napríklad toto už je súčasť našej histórie a je to dôležitá súčasť našej histórie, lebo tu mal niekto autokratickú tendenciu, ale práve zafungoval ten systém tých brzd a protiváh a ukázalo sa, že človek, ktorý bol podceňovaný a ktorý možno mal predtým aj nejakú komunistickú minulosť a tak ďalej, minulosť v hnutí za demokratické Slovensko, veľmi sporné, ale v tom správnom čase sa rozhodol správne a nejakým spôsobom sa zasadilo to, že nakoniec bol ten líder, ktorý mal tendencie pôsobiť autokraticky, že bol porazený a dostali sme sa opäť na tú trajektóriu, ktorá viedla k tomu, že sme nakoniec vstúpili do Európskej únie, prijali euro, sme súčasť Severoatlantickej aliancie a dostali sme sa do toho západného okruhu civilizačného. Čiže aj dneska by sme určite našli ľudí, ktorí sa zachovali správne a môžu nám byť vzorom. Ja sa ešte vrátim možno k tej mojej predchádzajúcej otázke. Či teda sme sa vyrovnali s komunistickým režimom a naplnili sme ideály toho 17. novembra? Nenaplnili. A takisto nie je to americký film, že to končí happy endom. Je to proste to, že tú demokraciu, ja viem, že to znie strašne ako klíše, ale múdrejší ľudia, ako ja, hovorili o tom, že to je proste dennodenná starostlivosť. A že to je naozaj ako keby dennodenná práca, kultivovať, zlepšovať. A to je jedno, či to je na ulici, v komunite, v meste, v kraji, v štáte, ale to vyžaduje nejakú aktivitu a nejaký čas. A to vysporiadanie sa s tým komunizmom, no nedokázali sme sa s ním vysporiadať. Nedokázali sme sa s ním vysporiadať ani po tej stránke, že tie najväčšie zločiny sme dokázali odsúdiť morálne, ale tých strojcov sme veľmi často nedokázali priviesť pred spravodlivosť. A potom tá druhá vec, ktorú sme akože extrémne zanedbali, je to,
sú tu stále ľudia, ktorí nám tvrdia, že sa vtedy žilo lepšie a že ten režim bol lepší a tak ďalej a dodnes sme sa s tým nedokázali vysporiadať tak, aby sme presvedčili významnú časť našej verejnosti, že to tak nebolo. Čiže tuto máme ešte nejaký dlh, na ktorom bude treba popracovať do budúcnosti. Čo pre vás znamená sloboda? Čo si na nej možno tak najviac vážite? Možno tá skúsenosť toho komunistického režimu a tým, že ju mám a tým, že som zažil to, že ísť do zahraničia znamenalo proste prechádzať najprv ťažkým administratívnym procesom a potom naozaj s veľmi zložitým procesom na tých hraniciach pod hlavňami samopalov, tak si dokážem, že za mňa niekto rozhodoval, o mne niekto rozhodoval v miere, ktorú si dneska nevieme predstaviť. A mladá generácia si ho naozaj nevie predstaviť. A že tu bolo množstvo zákazov, nám sa dneska zdá, že nám zakazujú a neviem čo, Brusel a vláda a neviem čo všetko. Takže oproti tomu, čo to bolo za komunizmu, tak naozaj slobodne dýchame. A môžeme si v podstate robiť, akože keď nerobíme nejakú nezákonnú činnosť, tak si môžeme robiť naozaj čokoľvek. Dneska mi nikto nepovie, že moje dieťa musí ísť na takú alebo na onakú školu, lebo má taký alebo onaký kádrový profil. Toto je pre mňa, ja neviem, asi teraz neviem úplne, že jednoducho vyjadriť akože slovami, ale toto je to esenciálne, čo si na tom vážim a čo to pre mňa znamená. Že môžem pracovať tam, kde chcem, môžem robiť to, čo chcem. Samozrejme mám nejakú zodpovednosť, ale je to na mojom rozhodnutí. A väčšina tých vecí, ktoré robím, môžem voliť, koho chcem, môžem hovoriť to, čo chcem. Akože, a nestojí za mnou policajt, ktorý ma za to zoberie a pôjdem preč. Pre mňa to je extrémne dôležité. S veľkou pravdepodobnosťou s tou výbavou, ktorú som dostal, by som asi mal problémy za komunizmu. Takže si veľmi cením to, že som prežil ten život v rámci systému, ktorý ma za toto neperzekuoval. A to je pre mňa dôležité. My sme sa na tieto dve posledné otázky spýtali aj vlastne našich respondentov a ľudí, ktorí sú aj zo známej sféry, alebo teda sú známi a aj trošku menej známi. A preto by som poprosila produkciu, aby nám pustila záznam z týchto rozhovorov. 17. november je pre mňa zásadný prediel v mojom živote. Prvých 24 rokov života v komunistickej diktatúre a neslobode. No a potom zvyšok do mojej súčasnej 60-ky v slobodnom svete, kde sa nám podarilo zaradiť medzi vyspelé demokratické krajiny, kde sme sa vrátili nazad do prúdu, ako keby sme sa vrátili nazad na našu pôvodnú historickú trajektóriu, dedičstvo demokratického Československa. A to si veľmi vážim, z toho sa mimoriadne teším. 17. november je pre mňa jeden z troch najvýznamnejších sviatkov. Vznik Československa, 28. október, Slovenské národné povstanie a 17. november. Všetky tri odzrkadľujú niečo zásadné a významné pre náš štát. To prvé, šancu pre Slovákov stať sa skutočným štátotvorným národom, čo sa podarilo. A druhé, vzopnutie sa neslobode, vzopnutie sa fašizmu, vzopnutie sa spôsobom, ktorý znamenal obetu a ktorý znamenal možno cenu najvyššiu. A to tretie, získanie slobody. Sloboda pre mňa je ultimátna hodnota, je absolútna hodnota. Bez slobody je život ako život vtáka zavretého v klietke. A toto video pre Sašku natáčam z Nepálu, pretože pre mňa to bol obrovský sen pred 89. ako mladého horolezca, tínedžera, ktorý miloval hory. Dostať sa do Alp, dostať sa do Pyrenejí, dostať sa do Himalájí, to bola absolútna vec, ktorú si človek aj ťažko vedel predstaviť. Nemohli sme, proste nešlo to. A teraz není to len o tom, že môžeme slobodne cestovať, ale môžeme slobodne podnikať, môžeme sa slobodne vzdelávať. Stali sme sa plnohodnotným národom, plnohodnotným štátom, ktorý skutočne sa zaradil do rodiny tých najvyspelejších krajín. A to je veľký úspech slobody po 17. novembri, že Slovensko a Slováci využili túto príležitosť. Stali sme sa členmi Európskej únie, NATO, stali sme sa súčasťou skupiny tých najvyspelejších krajín sveta. No a dnes cítime, ako keby táto sloboda nejakým spôsobom erodovala, ktorý sme videli, znovu ťah na návrat k diktatúre. Vidíme Viktora Orbána, akým spôsobom spútal Maďarsko, vidíme, akým spôsobom naša vláda, Robert Fico sa snaží presvedčiť, že Vladimír Putin, vietnamský, čínsky model alebo model autokracií stredoazijských republik je to, čo je efektívne a atraktívne.
Myslím si, že nie. Jednoducho, sloboda tú, ktorú sme získali a ktorú sme mali šancu si uplatniť, je to najlepšie, čo máme. Vážme si ju, nenechajme si ju vziať, pretože sloboda raz zobratá sa ťažkým spôsobom získava. V 48. si demokrati povedali, veď dajme to tým komunistom, oni to aj tak dobabrú a potom sa vrátime nazad na našu trajektóriu. No bohužiaľ, to, že sa nám to vráti, trvalo 40 rokov. Nezabúdajme, že slobodu je ľahké stratiť, ale ťažké získať späť. 17. november je perfektný deň na to, aby sme nezabudli a aby sme za svoju slobodu bojovali, aby sme o ňu stáli. 17. listopad pro mě znamená ten vůbec nejdůležitější občanský svátek, spolu tedy ještě s výročím pádu berlínské zdi. Jsou to události, které mi přinesly svobodu. No, asi jsme se úplně nevyrovnali, ještě je na s čem možno pracovat, ale myslím si, že je fakt, že tato země na tom nikdy nebyla tak dobře, ani absolutně, ani relativně jako nyní a já jsem za to nesmírně vděčný. Na svobodě si nejvíce vážím, že mohu být plnosti odpovědný sám za sebe, nemusím se vymlouvat na špatné okolnosti, jsem odpovědný za své pády a jsem odpovědný i za své úspěchy. Žiju svobodně ve svobodné zemi, ve svobodném společenství skvělých zemí na této planetě a doufám, že to tak ještě vydrží hodně dlouho. Samozřejmě musí se o to člověk starat a tak doufám, že této nádherné situace, ve které přes všechny problémy žijeme, si budeme užívat ještě dlouho, stejně jako mé děti a případná vnúčata a pravnúčata. Pre mňa 17. november znamená hlavne ako keby, že vážiť si to, čo urobili tí pred nami. Ja tým, že som narodený v 89., tak ako keby ja veľmi s tým nič nemám, ale dávam si veľmi záležať na tom, aby bolo jasné, že si vážim, čo pre mňa vybojovali moji rodičia napríklad a všetci ich generační kolegovia. To je pre mňa veľmi dôležité. Či sme sa vyrovnali s 17. novembrom a s odkazom a či sme naplnili ideály, no vy mi povedzte. Pozrite sa, koľko percent má republika a povedzte mi vy. Alebo jak sa pánovi Blahovi darí, alebo týmto chlapcom. Takže čo mám k tomuto povedať viacej? Podľa mňa ešte máme nejaké ideály na naplnenie, čo si ja myslím. Že čo si najviac vážim na slobode? Asi ten fakt, že sloboda dokáže to, že si môžeš za veci sám. Že sloboda je to, že sa nemusíš a nemôžeš na niekoho vyhovárať. Som sám za seba zodpovedný. Aj v práci, aj v úspechu, aj v neúspechu. Vlastne všetko okrem zdravia môžeš si za svoj úspech a neúspech sám. A to je na tej slobode perfektné. Že už vlastne nemusíš mať ľudí, čo sa vyhovárajú a majú kadejaké problémy, za ktoré oni nemôžu, lebo si v slobodnom štáte. Môžeš sa slobodne rozhodnúť a môžeš si za väčšinu veci sám. 17. listopad je symbolem boje za svobodu. V letech 1939 a 89 to byli právě mladí lidé, Češi a Slováci od učňů po vysokoškoláky, kdo se nacistům a komunistům aktivně postavili na odpor. Riskovali kariéry, riskovali studium, své zdraví a za protektorátu dokonce své životy. 17. listopad je naším jediným svátkem mezinárodního významu. Proto si jej připomínejme a buďme hrdí na naše předky. Svoboda je základní lidskou potřebou umožňující smysluplný život. Je krásná a křehká, něco jako růže. Potřebuje naši péči a kultivaci a někdy může i bolet. To protože vyžaduje schopnost se rozhodovat i v nejistotě a nést za své jednání odpovědnost. To k tomu ovšem patří. Už jste snad v přírodě viděli růži bez trnů? Žijeme v historicky nejlepších časech. Většina lidí žije šťastnější životy. A ano, jsou mezi námi spoluobčané, kterým se nedaří a kterým je potřeba pomoci. Hlavní rozdíl proti minulému režimu však je v tom, že za
naši budoucnost jsme zodpovědní primárně my a ne vrchnost. A také to, že politiky můžeme kontrolovat, kritizovat a třeba je příště nezvolit, když zklamou naši důvěru. A tohleto je možné jenom v demokracii. Proto ich chraňme. Na úvod chcem povedať, že som veľmi rád, že vrcholoví športovci sa zaujímajú o takúto dôležitú tému. 17. november je pre mňa najdôležitejší sekulárny sviatok na Slovensku. Momentálne je moja strana v opozícii, avšak sľubujem, že keď budeme v koalícii, tak jedna z prvých vecí, ktorú zmeníme, je, že vrátime 17. november na deň pracovného pokoja, lebo si ho zasluhuje. 17. november je pre mňa symbol slobody. Je to deň, ktorý som osobne prežil. Mal som vtedy 18 rokov. A myslím si, že niekedy to trošku podceňujeme na Slovensku a nedoceňujeme to, aký dôležitý tento deň pre nás všetkých a pre naše životy bol. Ak sa spýtate tú otázku v prieskume na Slovensku, bojím sa, že viac ako polovica ľudí by odpovedala, že nevyrovnali. Myslím si, že keď porovnávajú svoje životy napriek objektívnym mierkam, napríklad ceny spotrebného tovaru a tak ďalej, tak dneska si môžu kúpiť za mesačný plat to, čo by si nemohli dovoliť predtým za 12 mesiacov práce. Tak mnohí objektívne cítia, že ich život nie je lepší, ako bol predtým. Toto je veľmi smutné a ja si myslím, že Slovensko premarnilo svoje šance za tých 30, dneska to rátame na 36 rokov vlastne od 17. novembra. A zároveň jedným dýchom hovorím, že som optimista, nemyslím si, že je neskoro. Momentálne naša krajina naozaj na dne a už môžeme ísť len smerom nahor. Bude to veľmi bolestivé, bude to veľmi ťažké, tá konsolidácia je robená babracky, ale to, že či ju treba robiť, nestojí otázka, že či. Ju treba jednoducho urobiť, ale treba ju urobiť inak a to bude potom na pleciach budúcej vlády. Ale ak sa pýtate ešte raz na 17. november a naplnenie jeho ideálov, áno, je to veľmi hrboľaté, je to veľmi drsná jazda, ale máme slobodu a stále máme demokraciu. Pre mňa to má dve roviny. Jedna je taká filozoficko-politologická a to je samotná hodnota slobody ako takej, možnosť ísť voliť, vybrať si svojich volených zástupcov, rozhodovať sa medzi viacerými možnosťami. Jednoducho mať ten základný zoznam vecí, ktoré sú typické pre demokraciu a demokratické zriadenie. Toto je pre mňa veľmi, veľmi dôležité. Hľadať svoje šťastie, môcť ho naplňať či už kariérne, rodinne, cestovateľsky. No a potom sú tu tie praktické veci, ktoré súvisia so slobodou a tie som si ako mladý človek v 89. asi uvedomoval úplne najviac. To je sloboda literatúry, čítať knihy, ktoré chcem čítať, ku ktorým sa bez problémov viem dostať. Je to sloboda vycestovať na občiansky preukaz kdekoľvek v rámci Európskej únie. Sloboda sadnúť na lietadlo v Bratislave a o 2 hodiny vystupovať na Sardínii alebo o 3 hodiny vystupovať v Dubline. Je to sloboda ísť na Erasmus, študovať na popredné európske univerzity, stráviť tam 10 mesiacov. Tie formy slobody v praktickom živote sú naozaj neobmedzené a je to niečo, čo by som naozaj chcel podotknúť a povedať hlavne mladým ľuďom, že toto nie je samozrejmosť, to nie je automatickosť. Ja keď som mal 18 a písal sa rok 89 a bolo to pred novembrom, tak sme sa smutne prechádzali pod hradom Devín, bolo šedé počasie, všetko okolo nás bolo šedé, temné, tmavé a vedeli sme, že jednoducho na tú druhú stranu rieky sa možno nikdy v živote nedostaneme. A dneska tam chodíte na člne, chodíte na kanojke, na kajaku do Rakúska, chodíte lyžovať na rakúske hory, ktoré sú možno niektoré bližšie ako slovenské hory, Takže vedzte, že to není automatika. To sme naozaj vybojovali a to si treba vážiť. 17. listopad pro mě vždycky znamená krásnou vzpomínku, jak jsme s rodiči byli na Letné a účastnili se všech těch událostí. A mě to vždycky připomíná to, že ta svoboda není zadarmo a že strašná spousta lidí se musela přičinit, aby jsme ji dneska měli. Každý se s tím nějak popasoval. Žijeme v právním státě, máme svobodu, takže ty ideály se pro mě určitě naplnily. Já si na svobodě nejvíc vážím toho, že vám dává na výběr, jak naložíte se svým životem. 17. november pre mňa znamená iniciačnú udalosť. Teda udalosť, v ktorej som ľudský a občiansky dozrel. Ja som totiž vyrastal v období bezčasia, období normalizácie, ktorá sa dala nekonečná, a období nekonečnej sovietskej okupácie. Na 17. november to bolo okno všetkým možnostiam. Vyrovnali sme sa s obdobím komunistického režimu a naplnili sa ideály 17. novembra?
No, na ideáloch je krásne to, že sa nikdy nenaplnia. Vlastne ideálom je cesta, nie cieľ. Ako hovorí môj obľúbený americký prezident Theodore Roosevelt, rob to, čo môžeš, tam, kde si, s tým, čo máš. A to je aj vlastne záväzok k tomu 17. novembru. Žiť tak, aby sme každý večer, keď ideme spať, sa mohli pozrieť sami sebe do zrkadla, do vlastných očí. No a či sme sa vyrovnali s komunistickým režimom? Nie, nevyrovnali. Jednou z našich kľúčových vlastností tejto spoločnosti je schopnosť odvracať zrak od seba samých a svojich negatívnych vlastností. Ako v tom povestnom diele Polnočná omša. Jeden brat gardista, druhý partizán pre istotu. No a my radšej tých gardistov v sebe nevidíme. Čo si na slobode vážite najviac? No, sloboda je nekonečná možnosť a nekonečná zodpovednosť. A to je na nej najkrajšie. Ako to povedal aj svojho času Václav Havel, nádej nie je istota, že niečo dopadne dobre, ale je to vlastne istota, že keď niečo robím, má to zmysel. Že nevieme, ako to dopadne, ale má cenu sa o to snažiť. A to je každodenný záväzok. A to je na tomto krásne. Volám sa Peter Podolinský, mám 54 rokov a zanedlho oslávime 36. výročie 17. novembra 1989, kedy sa nám podarilo vybojovať slobodu a zvrhnúť komunistický režim. Čo pre mňa znamená 17. november? Keď to vezmete matematicky, ja som sa narodil v roku 1971, takže v období revolúcie v roku 79 som mal 18 rokov, dneska mám 54 rokov. Takže prvú tretinu života som prežil v socializme a ďalšie 2/3 života som mal možnosť prežiť v slobodnej demokratickej zemi. Čo to pre mňa znamená? Samozrejme slobodu. Slobodu rozhodovať sa, kde budem pracovať a čo budem robiť. Mal som možnosť pracovať v Londýne, v írskom Dubline. Mohol som robiť pre zahraničné nadnárodné firmy. Hlavne mohol som sa slobodne rozhodnúť, čo budem robiť. Záleží to len na mojich schopnostiach, len na tom, čo dokážem so svojím životom ja sám urobiť. Môžem mať názory, viac menej aké chcem. Môžem sa na základe argumentov a faktov a dát rozhodovať o tom, čo pravda je a čo pravda nie je. Nemusím podliehať žiadnej ideológii, žiadnym názorom nejakých papalášov alebo nejakých ideologických vodcov. To je pre mňa obrovská výhoda a je to pre mňa veľmi dôležité. Myslím si, že vďaka tomu, že sme v roku 89 zvrhli komunistov, tak máme možnosť žiť podľa svojich predstav, máme možnosť byť, kým chceme a robiť, čo chceme. Myslím si, že to nie je samozrejmosť a nesmie sa to pokladať za samozrejmosť. Je to určitá zodpovednosť. Potrebujeme si uvedomiť, že sloboda a demokracia sú krehké. Treba si ich chrániť, zabrániť rôznym živlom, populistom, rôznym ideologickým slabomyselným jedincom, zabrániť v tom, aby nám našu slobodu a našu demokraciu sa pokusili nejak vziať. Sme súčasťou západných štruktúr, sme súčasťou Európskej únie, sme súčasťou NATO. Keď sa pozrieme na HDP, dnes už veľa zahraničných trhov, západných trhov prekonávame v tom, jak sme produktívni. Ja žijem v Českej republike, aj keď som sa narodil v Košiciach, ale Česká republika je, čo sa týka bývalých postkomunistických krajín, jedna z najúspešnejších.
či sa nám podarí vyrovnať sa s komunizmom, to je veľmi individuálne, niekto to dáva lepšie, niekto horšie. Ale myslím si, že sa máme oveľa lepšie, ako by sme sa mali, kdyby ten komunizmus tu pretrval a zostal aj naďalej. Ja som veľmi vďačný, že sa nám toto podarilo v roku 89, že sme do toho išli a že sme spolu s pánom prezidentom Václavom Havlom nastolili demokratický režim z rohy komunistov. Stali sa slobodnou zemou, slobodnými ľuďmi. Takže sloboda, demokracia, pravda, to sú tie dôležité hodnoty, ktoré musíme sa snažiť udržať, zachovať. Musíme za nich bojovať, keď bude treba. Na čo sa veľmi teším, je ďalších x rokov života v slobodnej zemi. Verím tomu, že slobodu zachováme, že už sa nikdy nevrátime do spárov komunistov, že nebudeme podliehať žiadnemu ideologickému nátlaku, budeme aj naďalej môcť vytvárať vlastné názory, rozhodovať sa na základe toho, čomu veríme, na základe pravd, dát, argumentov, na základe vedy a nie na základe nejakých pošahaných ideológií, ktoré nikdy v histórii nikde nefungovali. Takže hurá, peace. Václav Havel bol by the way najlepší prezident, akého sme kedy mali. Som veľmi rád, že som ho zažil, že som bol súčasťou cesty, súčasťou obdobia, kedy nastala táto zmena od socializmu, od komunistického režimu v slobodnej demokratickej zemi. Dodnes som za to veľmi vďačný, že som sa narodil v tejto dobe, že môžem v živote pokračovať tak, ako ja chcem. To, či úspešný som alebo nie som, len na mne. Takže držte sa. Prajem vám všetkým veľa ďalších krásnych, slobodných dní, ako je ten dnešný. A dúfam, že sa 17. novembra stretneme na oslave 36. výročia sametovej revolúcie. Peace. Keď hovoríme o slobode, demokracii v bývalom Československu alebo na Slovensku, tak samozrejme základným kameňom toho celého je november 89. Pre mňa je to maják, na ktorý pozerám a špeciálne v časoch, keď je slobode demokracii najviac ubližované, keď právny štát čelí snahe politikov rozvratiť ho. Je to pre mňa nádej, že aj po ťažších časoch môže prísť deň, môže prísť udalosť, ktorá tie ťažké časy dokáže zmeniť na časy, ktoré nám budú prinášať väčšiu radosť, viac slobody, viac demokracie. No vo všeobecnosti máme problém sa vysporiadať s našou minulosťou a tak je to aj s novembrom 89. Jednoducho tá komunistická minulosť so všetkým tým negatívnym, čo priniesla, je stále niekde v našej spoločnosti, v našom správaní, v našom DNA, v nejakých našich skutkoch, teraz nemyslím skutkoch jednotlivcov, ale skôr takom kolektívnom ponímaní nemalej časti elektorátu a politikov, ktorí to jednoducho buď to obdobie s nejakým sentimentom považujú za obdobie dobré, alebo v ňom vidia inšpiráciu, ako sa vysporiadať s občianskou spoločnosťou, ktorá im nastavuje zrkadlo s nezávislými médiami, ktoré informujú ich prešlapoch, vidia tam inšpiráciu, ako jednoducho otočiť demokraciu na systém nedemokratický, na tyraniu a zbaviť ľudí práv a slobod. Sloboda je pre mňa obrovský dar, pri mojej povahe špeciálne. Ja si neviem úplne predstaviť, že by som dokázal žiť a fungovať už pri dnešnom nastavení a vnímaní slobody aj dôležitosti v nejakom neslobodnom režime.
umieral by som v takom režime. Ja jednoducho potrebujem životu slobodu a som presvedčený, že ho potrebujú mnohí ľudia a aj tí, ktorí si to možno dnes neuvedomujú a ktorí by ju najradšej odovzdali za pocit falošného bezpečia, falošnej solidarity a nejakého silného, údajne silného štátu, ktorým chce pomáhať. Všetkým by nám chýbala sloboda, niekomu menej, niektorým viac, ale sloboda je taký dar, ktorého stratu si zvyčajne uvedomujeme, až keď on prídeme. 17. listopad je mému srdci nejdražší svátek svobody, ke kterému jsme dospěli pokojnou cestou. Je pro mě důkazem, že lidé mají velkou moc ovlivňovat veřejné dění, stačí vytrvat, udržet si víru a naději. S komunistickým režimem jsme se rozhodně nevyrovnali. Naštěstí stále žijeme v demokracii. Společnost se proměňuje a politika je jejím odrazem. Nesmíme rezignovat. Vážím si toho, že můžu svobodně tvořit svůj život. A zároveň vím, že za svá rozhodnutí nesú osobní odpovednosť. 17. november je pre mňa veľmi významný deň, pretože je to pre mňa symbol odvahy a slobody. Bola som vtedy mladá študentka a cítila som vo vzduchu tú silu. Cítila som to odhodlanie nás všetkých urobiť zmenu. Boli sme odhodlaní urobiť všetko preto, aby pravda a čestnosť a láska zvíťazili nad pretvárkou, lžou a papalášskou samoľúbosťou. Áno, dobre, boli sme odvážni, ale aj sme sa báli, pretože sme nevedeli, ako to dopadne. 17. november pre mňa nie je iba dátum. Je to pocit. Je to pripomienka toho, že sloboda neprišla zadarmo. Museli sme sa postaviť na námestie, museli sme si ju vybojovať. Teda musím povedať, že v našej krajine máme naozaj tendencie veľmi rýchlo zabúdať na to, ako sa tu žilo, koľko strachu, neslobody a nespravodlivosti sme cítili. A či sme naplnili ideály, o ktoré sme vtedy stáli. Myslím si, že niektoré áno, veď stále môžeme cestovať, môžeme čítať, čo chceme, môžeme počúvať hudbu, akú chceme, môžeme ísť na školy, na aké chceme. Ale myslím si, že sme stratili časť takej tej našej spolupatričnosti a takéhoto entuziazmu, ktorý sme vtedy mali. Demokracia totiž nie je hotová vec, na nej treba neustále pracovať, je to proces. Ak to necháme len tak bežať a spoľahneme sa na iných, tak o ňu môžeme veľmi rýchlo prísť. A čo si na slobode cením najviac? To je to, že môžeme byť sami sebou. Že necítime vnútri takú tú cenzúru. Že sa neprispôsobujeme tomu, čo tí horní by od nás chceli. Ale že konáme a myslíme tak, ako to tu vnútri máme. 17. november je pre mňa pripomienka, že slobodu si musíme každý deň zaslúžiť. Nie revolúciou, ale tým, ako žijeme. V roku 89 som mal 7, takže som riešil skôr to, či mi Ježiško prinesie pod stromček stavebnicu, než to, že padá režim. Ale dnes už viem povedať, že v tomto roku sa udialo niečo, čo v konečnom dôsledku ovplyvnilo celý môj život. Že môžem a mohol som teda slobodne študovať, pracovať, cestovať, podnikať a najmä nahlas hovoriť, čo si myslím. A toto je ten darček, ktorý mi vtedy ako malému chlapcovi ani nenapadlo, že raz dostanem. Povedal by som, že sme sa s ním skôr naučili žiť, než aby sme sa s ním vyrovnali. A v podstate niektoré staré spôsoby stále prežívajú na úradoch, v politike a aj v našich hlavách. Ale ideály 17. novembra sa nestratili. Sú v ľuďoch, ktorí robia veci poctivo, s rozumom a so srdcom. A tých je našťastie dosť. A ja osobne verím, že budú stále pribúdať. Že sa ráno môžem zobudiť a rozhodnúť sa, čo budem robiť so svojím dňom, časom, životom. Že môžem slobodne nesúhlasiť, bez strachu, že niekto príde a vypne mi mikrofón. A že môžem svojim deťom povedať, sloboda nie je samozrejmosť. Takže si ju vážme a nenechajme si ju ukradnúť. Ani len algoritmom na sociálnych sieťach. Pozdravujem všetkých poslucháčov a divákov podcastu Na slovíčko s Alexandrou. Moje meno je Juraj Petrovič a som okrem iného aj redaktorom časopisu Týždeň.
Chcem veľmi pekne poďakovať za pozvanie do tohto podcastu a za možnosť zodpovedať zo pár otázok, ktoré ste mi poslali. Takže pokúsim sa na ne čo najlepšie a čo najúprimnejšie možno odpovedať. Prvou otázkou je, že čo pre mňa znamená 17. november. 17. november je z môjho pohľadu jeden z troch najdôležitejších a najvýznamnejších dátumov v našich dejinách. Tým prvým je 28. október 1918, kedy vznikla Československá republika, ktorá zachránila Slovákov pred totálnou maďarizáciou a zánikom ako národ. Druhým je 29. august 1944, kedy vypuklo Slovenské národné povstanie, ktoré postavilo nás, Slovákov a slovenských občanov, na stranu víťazných mocností a ukázalo, že nie všetci sme kolaboranti, že nie všetci sme arizátori, že nie všetci súhlasíme s tým, že židovskí spoluobčania boli vyvážaní do táborov smrti. No a tým tretím je práve 17. november, ktorý ukázal, že naozaj túžime po slobode, že naozaj chceme zmenu, že chceme zmenu z totalitného režimu na demokratický režim a že za tú zmenu sme ochotní aj niečo obetovať, aj niečo urobiť. A v podstate 17. november nám otvoril cestu do slobodného sveta a otvoril nám cestu do sveta, kde je oveľa viacej možností. Druhá otázka je, či sme sa vyrovnali s obdobím komunistického režimu a či sa naplnili ideály 17. novembra. No očividne sme sa nevysporiadali s minulosťou komunistickou, rovnako ako sme sa nevysporiadali ani s minulosťou ľudáckou. Vysporiadovanie sa s minulosťou je náš problém a nie len náš problém, ten problém majú aj, povedzme, naši susedia v Českej republike. Existujú na to rôzne názory, že ten postup voči komunistom v novembri 89 a v 90. roku mal byť tvrdší. Nemyslím si, že úplne musel byť tvrdší voči osobám, rozhodne mal byť úprimnejší a otvorenejší. Malo sa oveľa viacej hovoriť o tom, čo sa vlastne za komunizmu dialo, aké obete komunizmus vlastne spôsobil. A áno, v určitých konkrétnych prípadoch, špecificky u ľudí, ktorí sa skutočne podielali na tých najhorších zločinoch komunizmu, malo dôjsť aj k trestnoprávnym postihom, ku ktorým vo drvivej väčšine prípadov vôbec nedošlo. Takže to je určite nejaký dlh, na ktorý doplácame dodnes, pretože dnes pohrobkovia komunistického režimu a pohrobkovia ľudáckeho režimu dodnes u nás vyhrávajú voľby alebo získavajú významné hlasy vo voľbách aj vďaka tomu, že naša verejnosť nie je dostatočne oboznámená alebo nie je dostatočne vysporiadaná s touto minulosťou. Takže v tomto smere určite máme veľký dlh. Či sa naplnili ideály 17. novembra, no do určitej miery áno, pretože ten hlavný ideál, to znamená získať slobodu a oslobodiť sa spod totalitnej moci, to sa naozaj podarilo. Ja mám pocit, že to je to najdôležitejšie. To, že sme následne ten potenciál, ktorý 17. november poskytol, nevyužili dostatočne, to už je možno aj zlyhaním ponovembrových politických garnitúr a politických predstaviteľov, ale aj ostatných občanov. A tam samozrejme máme ešte čo doháňať. Takže tá odpoveď nie je jednoznačná, ani nemôže byť jednoznačná, pretože tá realita je veľmi pestrá. Máme tu aj veľmi rozvinutú občiansku spoločnosť, máme tu nezávislé médiá, ktoré nejakým spôsobom sa snažia udržiavať demokratický ideál v našej spoločnosti. Na druhej strane máme tu veľkú časť spoločnosti, ktorá trpí nostalgiou za minulým režimom. Máme tu časť spoločnosti, ktorá obhajuje zločiny komunizmu, obhajuje zločiny ľudáckeho režimu. Takže niektoré z ideálov sa podarilo naplniť viac, niektoré menej, niektoré možno vôbec. No a posledná otázka, čo si vážim najviac na slobode? Ja toto natáčam 10. novembra, to je deň po výročí pádu Berlínskeho múru. A ja mám taký zvyk, že vždy 9. novembra si pozriem taký viac ako hodinový dokument Spiegel TV o tom, ako vlastne padol Berlínsky múr, o tom, ako vlastne jedna tlačová správa, ktorá sa dostala von skôr, ako sa mala dostať,
spôsobila to, že nakoniec asi o 11:30 v noci na hraničnom prechode Bornholmerstraße v Berlíne pohraničník, ktorý bol vlastne členom Štázy, sa sám rozhodol, že otvorí rampu a pustí ľudí do západného Berlína. Vždy, keď to vidím a vždy, keď o tom hovorím, tak mám až zimomriavky z toho, že si uvedomujem, aký úžasný pocit mali tí ľudia, ktorí po tých nekonečných rokoch, kedy boli zavretí v tom východnom Nemecku, zrazu, bez pasu, bez čohokoľvek, mohli proste prejsť cez ten most do slobodného sveta. A my sme to isté zažívali v novembri a v decembri 89 tu, na Slovensku a v Československu. Takisto sme boli v Rakúsku, takisto sme cez tú hranicu, ktorá bola predtým takmer nepriedišne uzavretá a na ktorej zomierali ľudia, ktorí sa pokúšali dostať na slobodu, mohli prejsť a mohli sme si to užiť. Takže sloboda je pre mňa niečo veľmi cenné. Je to niečo, čo predstavuje základ možnosti skutočnej sebarealizácie každého jedného človeka. Poskytuje ten základný rámec, v ktorom sa ľudia dokážu realizovať v rámci svojich možností a v rámci svojich schopností. Čo potom následne s tou slobodou každý jeden človek urobí, už je na ňom. A tiež je dôležité, do akej miery si uvedomuje, že sloboda obsahuje v sebe aj zodpovednosť sám za seba, za svoje konanie, za svoje okolie, za svoju krajinu a že inherentne mala by obsahovať aj tento rozmer. A to je možno trošku tiež problém, ktorý vnímame aj dnes, že veľa ľudí má pocit, že sloboda má byť bezbrehá a že nenesie so sebou žiadnu zodpovednosť. A myslím si, že to tak nie je. A že súčasťou slobody musí byť aj zodpovednosť. Takže pre mňa je sloboda veľmi cenná. Pamätám si ten 22. november 89 na námestí SMP, keď na to pódium vystúpil Karel Kryl a nám vtedy skutočne asi prvýkrát došlo, že ten režim naozaj skončil. A ja som mal vtedy pocit, že mne niekto z pliec sňal obrovský balvan. A to bol ten skutočný pocit čistej radosti zo slobody. A každý, kto to vtedy zažil, to podľa mňa nesie v sebe a je dôležité, aby sme sa pokúsili tento pocit zdieľať aj s ľuďmi, ktorí sa narodili neskôr, ktorí už možno nemali tú možnosť toto zažiť, pretože každý, kto to zažil a každý, kto to precítil naozaj, si myslím, že je dodnes rozhodnutý za túto slobodu bojovať a bojovať za to, aby sme o ňu nikdy neprišli. Prajem všetko dobré. Prajem aj Saške, nech sa darí aj v rámci lyžovania, aj v rámci všetkého ďalšieho, o čo sa pokúšate a držím palce aj tomuto podcastu. Všetko dobré. Svoboda znamená asi víc věcí, ale mě teďka tak napadá, že pro mě znamená to, že nemusím mít strach, nebo že nemám strach, že ji nemám, nebo že o ní přijdu. Já si ho nepamatuju a vnímám ho hlavně historicky jako přes rodiče, přes moji maminku hodně. Když jsem dospívala, tak jsme i spolu chodili na nějaké jako demonstrace, kde ona vzpomínala a předávala mi ty hodnoty, tu důležitost toho, proč tady jsme, proč se setkáváme a proč máme zapomínat. Myslím si, že 17. november by sme si mali pripomínať hlavne preto, aby sme nezabudli, že sloboda sa veľmi rýchlo dá strátiť a veľmi ťažko sa získava. V roku 1948 sme ju za pár týždňov stratili s pomocou kolaborantov Moskvy. Potom trvalo dlhé roky, kým sme sa troška mohli nadýchnuť v 68. A aj to nám zase pomocou kolaborantov a Moskvy udúpali pod čiernu zem a potom znova dlhé roky prešli, kým sme v tom 89. tú slobodu získali. No a teraz už prešli znova dlhé roky, ale zase to vyzerá tak, že nejakí kolaboranti s pomocou Moskvy nám na tú slobodu chcú siahnuť. Takže každý deň by sme si mali pripomínať to, že sloboda sa naozaj dá veľmi rýchlo stratiť a veľmi, veľmi ťažko sa dá získať a možno už ju nikdy nezískala. No 17. november je naozaj veľmi symbolický a ako spomínala už aj mamina v úvode, nielen teda čo sa týka nežnej revolúcie, ale aj roku 1939. A my sme taktiež chceli vyjadriť v tomto podcaste viacero symbolík a čo sa týka týchto videí, tak v tom vidíme takú najväčšiu symboliku toho, že sa nám nepodarilo spojiť vlastne len nejaké videá, ale podarilo sa nám spojiť hlavne ľudí,
a považujeme za dôležité, že v nejakých týchto kľúčových témach sa vieme spojiť, vieme sa zomknúť a stojíme za jedným názorom. Takže to považujeme naozaj za dôležité a podarilo sa nám teda spojiť ľudí, či už zo Slovenska, z Čiech, z rôznych v podstate pracovných pozícií, vekových kategórií a to je naozaj, si myslím, že taká hlavná symbolika tohto podcastu. A potom je tu ešte tá vizuálna, že sme sa teda obliekli do mikín, ktoré majú citát Pravda víťazí a dá to fúšku a naozaj aj tá 40-ročná cesta za tou slobodou a demokraciou bola fúška a bolo to veľmi náročné a treba si naozaj uvedomiť, že tá cesta neskončila a že vlastne my sme stále na nejakej tej pomyselnej ceste k lepšej krajine, k lepšej demokracii, k vyspelejšej. A ja som si v tejto súvislosti spomenula na našu pani prezidentku Čaputovú, ktorá v nedávnom rozhovore práve rozprávala o svojej ceste, o svojich cieľoch a veľmi sa mi páčilo, že v podstate áno, ten cieľ je veľmi dôležitý, ale netreba sa úplne naň zameriavať, pretože je dôležitý každý ten krok na tej ceste, ktorý urobíme. V akejkoľvek sfére, v podstate my to pociťujeme napríklad teda v tom športe, že zapojíme aj ten šport, že taktiež poukazujeme na nejaké veci. Sme na tej ceste tej spravodlivosti, toho boja za pravdu a častokrát kvôli systémovým veciam ako keby narážame a dostávame sa do slepej uličky, že jednoducho nevieme s tým pohnúť a častokrát sme aj rezignační, že malo to vôbec zmysel, aj tak sme nič nezmenili, ale zároveň si hovoríme, že tá cesta a to, že sme na niečo poukázali a časom sa to možno zmení, ale proste tá cesta do toho cieľa bude naozaj dlhá a náročná, ale dôležité je to, že sme sa do toho pustili, že sme začali a snažíme sa jednoducho hľadať tú pravdu. Úplne súhlasím, myslím, že to bol, a ja nie som dobrý na citáty, ale myslím, že to bol Václav Havel, ktorý hovoril, že nádej nie je o tom, že to dobre dopadne, ale o tom, že je to čo robíme, že je to správne. A zase mohli by sme citovať Milana Rastislava Štefánika, ktorý dával veľký dôraz na to, že ak my budeme robiť poctivejšie, lepšie, ak my sa budeme snažiť byť poctivejší a lepší, ak na sebe my budeme pracovať, tak sa bude dobre dariť aj našej krajine. A bude veľká a slávna. A toto je jedna z tých dôležitých vecí, ktoré by sme si mali uvedomiť, že naozaj to není, že vybojovali sme si demokraciu a už to tak akože navždy bude. Ale je veľmi dôležité asi, čo robíte, lebo jednak, že šport nás učí, že keď na tom závodisku, na tom športovisku, keď tam padneme, tak to, že nám nevidie jedna jazda, jeden závod, jeden zápas, ešte neznamená, že sa nemáme postaviť a nemáme nastúpiť na ďalší zápas, na ďalší závod a na ďalší štart. A tomto je šport asi veľmi dôležitý a to, čo platí v tom športe, platí aj v tom živote a to platí aj v rámci toho udrženia tej demokracie, že to, že túto alebo hen tam prehráme zápas, ešte neznamená, že sme prehrali všetko a treba sa zdvihnúť, treba sa oklepať, treba začať trénovať, treba na sebe pracovať a potom mám väčšiu šancu, že to môže dopadnúť lepšie. Takže ja som aj veľmi vďačný, že okrem toho športu, ktorý je extrémne dôležitý, ste dali priestor aj takejto vážnej téme a že ste sa venovali tomuto. Ďakujem veľmi pekne. My to pokladáme za dôležité a ja chcem byť žurnalistka, takže jednoducho aj s tým športom je to náročné spojiť s vysokou školou a preto si hovorím, že sny si treba plniť a treba vždy niekde začať a jednoducho treba to skúšať vo všetkých smeroch. Keď má človek proste cieľ, tak treba sa pustiť. Treba ísť za ním. A veľký rešpekt, lebo toto naozaj dať dokopy a toto nejakým spôsobom spojiť musí byť extrémne náročné. O to väčší rešpekt si za to zaslúžite. Bola to naozaj veľmi pekná práca pracovať na niečom takomto a dovolím si povedať, že takýchto špeciálov by som si prijala asi viac. A dostali sme sa teda k záveru podcastu a ja by som chcela z celého srdca za mňa aj za maminu povedať, že si naozaj nesmierne vážime všetkých ľudí, ktorí s nami spolupracovali na tomto špeciálnom dieli. Chceli by sme poďakovať našim partnerom Syntaxu a Rexaroman Partners, ktorí ma nesprevádzajú len v tom mojom lyžiarskom svete, ale podporujú ma aj pri plnení si žurnalistického sna. Ďakujeme našim respondentom, našim hosťom, ktorí nám natočili krásne inšpiratívne videá. A v neposlednom rade ďakujeme, pán Rizman, vám. Naozaj si ceníme, že ste prišli k nám do podcastu a podelili sa s nami s vašimi skúsenosťami, názormi. Dovolím si povedať, že to bola taká veľmi príjemná hodina dejepisu. Výborné, ďakujem veľmi pekne. Som rád, že ste ma pozvali a veľmi držím palce do ďalších dielov podcastu. Ďakujeme krásne. Ďakujeme pekne. Pekný deň.
No a ďakujeme aj vám, poslucháčom, za vašu chvíľu, ktorú ste venovali nášmu inšpiratívnemu hosťovi a veríme, že do nových dní vkročíte s chuťou, silou a úsmevom. S prianím pekného dňa sa s vami lúči Alexandra Rexová, Lenka Rexová a náš hosť Juraj Rizman. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zášť, strach a svár